No. Opýta. On opýta. Dobre, teraz pôjdeme tak. Aká fuka? David. No. Fundeluka. Ja neviem už. Nie, a 2 plus 2 mi povedz, koľko je. 9. Dobre, výborne. A 5, tu, 5 plus 5? 10. Ty, výborne. 1 plus 1? 2. No, a oni mu dali zo školy výpoveď. A 4 plus 4? 9. No. 3 plus 2? 8. No. No, a teraz 100 plus 100. Poďte do Riti, zbohatý. 100 plus 100? 200. Ty, to ty vieš. A 150 plus minus 2? 9. Dobre. A teraz... 20 eur koľko je? Koľko je 20 eur? 600 kur. A 5 eur? 105. 105. 150, ty. No, však on vie. A 10 eur? 10 eur, 100. Tu pozeraj. Nie, 10 eur. 10 eur koľko je? 600 kur. No, ideme tak. 5 eur, 5 eur je koľko? 150. Áno. A 10 eur? 600 kur. Nie. Dobre. 300. Ale... 300! Ale keď sú nemecké eurá, 600. No. Tak je. A 20 eur? 600 kr. A koľko je 1000 eur? 3000. 13 tisíc. 30, nie? 30. No. No dobre, a teraz, aká fuka? Ká fuka. Funde? Funde. Luka? Luka. Dobre, a kapra ľahšie povie? Kapra. Dobre, a poď tu prečítať. Toto mu prečítame. Tu prečítáš panu policajtovi. Dva týždne bude vo správovom pasíru. Čítaj, čo tu je napísané? Čítaj. Koopi. Motorku. Jak? Motorku. Toto motorko, a toto? A tamto hore? Zidane. No, dobre. Čúva, toto mu ukáž, ja a? Počítal, kúkaj tu, tu som písal. A čo on má čo tu na tričku napísané? Čo tu má? Čítaj. Je Dina. Jak? Dina. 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 No, Tina, ale nie Dina, ale Tina, to nevidíš. Poď tu poď, tu čítaj. Toto už prečítam. Toto som napísal jeho diktát. Čítaj toto tu. Ko, in, jo, po, so, 40. Dobre. A toto písmenko je jaké? Toto tu. Ty znaš? Ja. Ty. Nie, ty, jaké? Ja, jaké písmenko? O. Dobre, a toto? Ko. Toto? Zo. A toto písmenko jaké? Po. Tu bližšie, ku mne. A toto? Zo. Dobre, a toto jaké písmenko? Ko. Toto? Zo. Toto? Zo. Toto písmeno? E. A všetko, jak sa povie? Celé prečítaj. Celé prečítaj. Do, i, po, so. Disko. A on, poď tu. Netrap. Nie, on, ty poď tu. No, ja. Čo má on na čapke? Poď tu, čo máš ty na čapke napísané? Poď sem. No, on čo má na čapke? Čítaj, David. Zidane. Daj tu čapku. Nie, Zidane, David. Motorka Zidane je. Hej. Čo toto je napísané? Ko, i, po, i, so, i. Suzuki. Sufurky. Jak? Sufurky. Sufurky. Dobre. Да, я